Kapitola číslo 4. Smrťomov. Výskyt, väčšina úrovní. Popis. Smrťomoly sú obrovské moly, ktoré obývajú backrooms. Zatiaľ čo samce mory sú väčšinou neškodné a možno aj skrotiteľné, samice mory sú niekoľkonásobne väčšie. Dokážu pliť kyselinu a sú úplne nepriateľské. Smrťomoly priťahuje svetlo, takže ak v blízkosti počujete trepotanie krídel, nezabudnite zhasnúť akýkoľvek zdroj svetla. Menšie jedince obývajú úroveň 2, úroveň 3 a úroveň 5, ale tie väčší a nebezpečnejší sa objavia až na úrovni 5, kde je ich úľ centralizovaný a kde sú kráľ a kráľovná. Úplne ovládli úroveň a sú tam okrem tajomnej beštie jediné. Správanie. Smrťomoly sa líšia v nepriateľstve a biológii v závislosti od úrovne, na ktorej sa nachádzajú. Úľ, považovaný za ich zdroj, je miestom, kde sú najsmrteľnejšie a najagresívnejšie. Avšak jednotlivé jedince každej úrovne sa líšia v nebezpečenstve. Biológia. Smrťomoly sú obrovské mory, aj keď nemajú veľa podobností s tými normálnymi. Väčšina ich života, narodenia a smrti je úplne neznáma. Objav. Nie je známe, kedy bola táto entita nájdená, ale zdá sa, že skupina známa ako Stratení nazvala tieto entity muchy teroru. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. Vyhnite sa kontaktu a nespravajte sa agresívne. Nedoporučené. Provokovať mole alebo narušiť ich úle.